Odkedy učiteľia videli moje účtovné prípady, vravili, že to na účtovníka nikdy nedotiahnem a že mi prosto peniaze padať na hlavu nebudú. Mali pravdu. Mám radosť z toho, že pracujem v pneuservise, kde mi na hlavu padajú 20-kové nízkoprofilové piroky, ktorých cena jednej je 160x4 je 640 a denne mi na hlavu padne aj takých 5 sád, čože 20 gum a 20x 160... Čo by na to teraz, pani učiteľia? Mal som chvíľu radosť, keď som ľuďom pripomínal Sagana. Kričali na mňa, obzerali sa, chceli sa fotiť, podpisovať fotky a iné veci. Ale nie. Ale musel som im jednoducho vysvetliť, že... Ja nie som Peter Sagan. Mám radosť z toho, že som sa vymočil, respektíve vymáčal. V každej diere a v každom ročnom období. Močeniu sa zdá. To je frajer toto. Mal som radosť, keď som svojich 18 rokov odrážal na parkete každé ženské srdce a nehádzal telo nekontrolovateľne do všetkých svetových srán. Ale ešte väčšiu radosť som mal, keď som to rozbehol konečne zo seba a na triezvo. 6, 27, 28, 29, 30, 40. Si tu un plan cheval, let me know. Mal som radosť na stužkovej, keď som opásaný kofovackou zásterou, s čipsami pod košeľou a kalkulačkou olepenou okolo chlpatého lítka a so ženskými prvkami na hlave, zabavila si stovku ľudí. Čekaj, 2x8, nie to 16, to je plus 2 ešte, nie? Plus 2, 4x8, nie 6, nie to, ja to neznam, nikto. 2x9, tenom mám roky, veľa na to, 2x9, 18. Čekaj, čekaj, páčeko, ja som vedel, ja mám na to štipku. Podľa bolesti neviem, či ju mám teraz, ale vtedy som pravdepodobne mal. Radosť z toho, že som spoznal Jackass. Radosť z toho, že som spoznal Epic Meal Time. No znova neviem, či ju mám teraz, ale vtedy som asi fakt mal. Mal som radosť, keď som zaspal na koncoročné vysvedčenie. V planetáriu, kde ma nechali, na písomnej mature a skoro všade. Dával som radosť druhým zo svojej únavy. Radosť dokonale presných momentiek.
radosť z milujúcich kolegov. Radosť z toho, že ma nechceli pustiť voliť kvôli výzoru. Radosť z toho, keď som si išiel po zabudnutú peňaženku autom a odišiel som na autobuse a zabudol auto. Radosť z toho, že som vyznal lásku 20-ročnej predavačke tak nečakane listom ku 70-ke zabalený v pohľadnici ku 70-ke, že som to ani ja nečakal. Vzal som si minerálku, nechal sa skoro zložiť SBS-ku, získal som verejnú mienku zlodeja a prijal môj list späť, pretože si myslel, že som si ho po kúpe iba zabudol vziať. Mal som radosť, keď som si nechal povedať od druhých, čo mi nejde a kde robím chyby. Mal som radosť, keď som zistil, že to, kvôli čomu robím chyby, ani vlastne nechcem robiť. Zistil som, že radosť vnímam inak, ako Sako a účtovné prípady. Zistil som, že radosť mám, keď môžem druhým pomôcť, podať ruku, keď majú radosť druhý, keď môžem druhých rozosmiať. Zistil som, že radosť je dostať od Boha verných priateľov, lebo verný priateľ je ako mocná pevnosť. Kto takého nájde, nájde si poklad.